Povedal by si, že koleno ťa môže bolieť kvôli chodidlu? Poďme sa na to pozrieť. Väčšina ľudí rieši problém či už kolien, bedier alebo dokonca chrbta úplne zle, pretože problém častokrát začína tu v chodidle. Chodidlo je základ. Ak nevie správne pracovať, telo si nájde náhradné riešenie a to zvyčajne boli. Dnes si ukážeme prvý krok a to je aktivácia klenby. Na prvý cvik budeš potrebovať takúto tvrdú loptičku. Loptičku máš na zemi, chodidlo si položíš na ňu a masíruješ si klenbu. Prechádzaš si najprv vonkajšiu hranu, potom vnútornú. Takto si to prestriedaš 30 sekúnd, jednu nohu, 30 druhú. Druhý cvik, ako keby si sa snažil posúvať chodidlom uterák k sebe. Tretí cvik, predstav si, ako keby si ťahal veľký palec v päte. Hlavne dávaj pozor, aby si len nohu nenakláňal do vonkajšej strany, ale aby sa snažil ten palec ťahať v päte. Ak to budeš robiť pravidelne, zmení sa ti to, ako celé telo stojí a ako sa pohybuje.